Kukučínová humoristická poviedka Rysavá jalovica nám ukazuje príbeh typických susedských vzťahov, narušených práve kvôli drobným nedorozumeniam a negatívny vplyv alkoholu na človeka. Hlavnou postavou diela je Adam Krt, ktorý nevie šetriť peniaze a skoro všetko prepije. Veľmi sa bojí svojej ženy Evy, ktorá je jeho protikladom, keďže peniažky pravidelne odkladá a myslí na budúcnosť. Krt sa snaží vždy vyhovieť svojej žene a spraviť tak, ako mu nakáže. Za susedov majú Trnkovcov, kde sú nám postavy predstavené ako Adam Trnka a jeho žena Eva. Medzi susedmi panujú veľké nepokoje, a to najmä kvôli predošlým potýčkam s majetkom. Aj v tejto rodine môžeme vidieť, že tu panuje žena, a to hlavne v oblasti financií. Ďalšou postavou je Šmálok, ktorý pravidelne navštevuje rôzne jarmoky a snaží sa zbohatnúť klamaním na kvalite produktov či zvierat. Vždy sa snaží dostať od človeka čo najviac peňazí a vôbec sa za to nehanbí. Vedľajšími postavami sú Richtár a Dedinčania. Dielo Rysavá jalovica sa začína scénkou, kde nám je predstavený vzťah Krta a jeho ženy Evy. Dalo by sa povedať, že hlavou rodiny je Eva, ktorá šetrí peniaze, rozhoduje, ako sa minú a kto bude na čom pracovať, zatiaľ čo Krt viac menej počúva nariadenia ženy a snaží sa neprepiť všetky úspory. Takto vyšle Eva svojho muža Krta na jarmok popredávať kapce a papuče, pričom má následne kúpiť kravu za 50 rímskych, ktoré celý rok šetrila. Hrdý Krt sa teda poberie do Mrhanoviec, kde sa koná jarmok, všetko popredá a rozhodne sa začať hľadať vhodnú kravu na kúpu. Stretne Šmálka, ponúkajúceho Krtovi malú kravu, ktorú kúpil za lacno a teraz sa na nej snaží zbohatnúť. Naivný Krt sa snaží cenu znížiť a raduje sa, ako so Šmálkom dobre obchoduje. Problém však nastane, keď už ani jeden nechce ustúpiť s cenou, na čo k ním príde muž najatý Šmálkom, predstierajúci, že má záujem o kravu. Toto nič netušiaceho Krta nahnevá a súhlasí nakoniec so 49 rímskymi, pričom však musí zaplatiť ešte ďalšie 2 rímske za oldomáš, a to nie len pre Šmálka, ale aj pre suseda, ktorý mal taktiež záujem o kravu. Po oldomáši Krt vytiahne 49 rímskych za vytúženú kravu, no Šmálok jeho peniaze odmietne a začne tvrdiť, že nie 40 grajciarov je 1 rímsky, ale 100 grajciarov. Krt nakoniec kúpu odmietne a Šmálok je rád, že dostal aspoň oldomáš. Smutný Krt sa poberie nakúpiť aspoň veci, čo mu nakázala jeho žena Eva, ako mak, med, škoricu či kávu. Na ceste domov stretne svojho suseda Trnku aj s Rysavou jalovicou. Medzi susedmi však panujú nepokoje kvôli predošlým hádkam. Všetko sa začalo tým, že Trnkovi ušiel kohút priamo ku Krtovi, kde sa pobil s Krtovým kohútom. Následne Krtovi ušla koza, ktorú chytila Trnkova žena, uviazala ju o plot, no ešte predtým jej odstrihla z brady. Toto Krta a Evu riadne nahnevalo a keď k ním následne znova prišiel kohút od Trnkovcov, chytili ho, odstrihli mu z chvosta a dali mu piadlo do zobáka. Trnková žena Eva, hanbiaca sa za kohúta, ho radšej podrezala a so susedovcami sa už nebavila. Krt v dobrej viere pozve Trnku do krčmy, aby sa pomerili, pričom po pár pohároch navrhne Trnkovi, že by od neho Rysavú jalovicu kúpil. Trnka súhlasí, pričom onedlho príde do krčmy aj jeho žena, keďže si všimla jalovicu uviazanú pred krčmou, no keď ich uvidí spolu piť, nahnevane odíde. Spokojní susedia sa poberú von, no onedlho na to zistia, že jalovica nie je tam, kde ju uviazali. Obaja sa ju snažia nájsť po celej dedine, idú dokonca aj za Richtárom, či náhodou niečo nevie, no nikto im nevie pomôcť. Chudák Krt už za jalovicu zaplatil a Trnka mu peniaze odmieta vrátiť či na polku rozdeliť. Susedia sa znova pohádajú a poberú sa domov. Keď opitý Krt konečne príde domov, Eva rýchlo zistí, že žiadnu kravu nekúpil, no i tak všetky peniaze pomíňal.
Veci, ktoré Krt nakúpil, sa jej taktiež nepáčia a tak ide ranená s plačom spať. Na druhý deň povie vystrašený Krt Eve celý príbeh, no zaklame jej pri skutočnej cene kúpy a povie jej, že za kravu dal 35 rímskych. Eva ho vyženie von a povie mu, že sa bude môcť vrátiť len vtedy, keď bude mať krávu so sebou. Po odchode Krta z domu zavolajú Evu Trnkovci s radosnou správou, že sa rysavá jalovica našla. Trnková žena vyrozprávala Eve, ako chúďatko jalovicu videla priviazanú pred krčmou a tak ju zobrala domov. No keď jej ráno muž dal 30 rímskych, pochopila, že ju v skutočnosti predal. Eva však hneď namieta, že Krt zaplatil za kravu 35 rímskych a nie len 30, čo Trnkovú ženu poriadne nahnevá, keďže si uvedomí, že jej muž zaklamal a isté peniaze si odložil bokom. Pod nátlakom Trnka vráti žene aj ďalšie 3 rímske, pričom sa zaprisahá, že viac určite nedostal a rozhodne sa ísť hľadať Krta, ktorý pravdepodobne stále pátra po jalovici. Prešli dni, no Krta nikto nevie nájsť. Všetci po ňom pátrajú a Eva už očakáva najhoršie, pričom si myslí, že ho len na jar niekde zamrznutého nájdu. Po dlhých dňoch nájde Krta práve sused Trnka, a to na píle, veľmi ďaleko od ich dediny. Krt vráti žene 2 zlaté, o ktoré ju taktiež oklamal a zaprisahá sa, že piť už nebude. Tak sa aj stane, pričom zarobené peniaze investuje do vlastného statku. Dnes má Krt už 4 voly, plno oviec a to najhlavnejšie, spokojnú ženu. Rysavá jalovica stručne. Autorom tohto diela je Martin Kukučín. Dej je nasledovný. Na začiatku môžeme vidieť, ako Eva nakázala Krtovi ísť na jarmok, kde mal následne kúpiť kravu za peniaze, ktoré celý rok šetrila. Krtovi sa na jarmoku zadarilo, všetko popredal a následne stretol šmálka predávajúceho malú kravičku. Po znížení ceny sa dohodli obaja na výmene, no predtým ho ešte Krt pozval na oldomáš, čím by zapili vydarenú kúpu. Avšak keď došlo k platbe, šmálok začal Krta presviečať, že má nedostatok peňazí kvôli mylným výpočtom šmálka. Krt nakoniec kúpu odmietol a po nakúpení drobností pre Evu sa pobral domov. Po ceste však stretol suseda Trnku aj s rysavou jalovicou, s ktorým nemal veľmi dobrý vzťah kvôli predošlým potýčkam. Práve kvôli tomu ho pozval do krčmy, kde mu následne predostrel svoj nápad o kúpení Trnkovej rysavej jalovice. Trnka súhlasil a tak sa po pár pohároch rozhodnú pobrať sa domov. Keď však vyšli z krčmy, zistili, že rysavá jalovica už nie je uviazaná tam, kde ju nechali. Obaja sa ju snažili nájsť, no neúspešne. Trnka odmietol vrátiť Krtovi peniaze a tak sa úbohý Krt pobral domov s prázdnymi rukami. Keď Eva zistila, čo sa stalo, s plačom išla spať a na druhý deň vyhlásila, že sa Krt nemá vrátiť domov, kým jalovicu nezoženie. Po odchode Krta začala Evu volať Trnková žena, ktorá jej vysvetlila, že to ona vzala jalovicu spred krčmy, lebo videla chlapov opitých a vtedy ešte nevedela, že si ju oni od nich kúpili. Natešená Eva si vzala rysavú jalovičku domov, no upadlo na ňu ďalšie nešťastie, keď sa dlhé dní Krt nevracal domov. Našiel ho až Trnka na ďalekej píle a potom, ako ho doviezol domov ku žene, sa Krt zaprisahal, že piť už nebude a svoj život zasvetí zveľaďovaniu majetku. Postavami diela sú Krt, Krtová žena Eva, Trnka, Trnková žena Eva, Šmálok, Richtár a dedinčania. Hlavným konfliktom sú malé nedorozumenia a ich dopad na susedské vzťahy. Počet strán je 40 a priemerná dĺžka čítania je 1 hodina. Toto je všetko, čo potrebuješ vedieť o diele Rysavá jalovica. Svoje nadobudnuté vedomosti si môžeš preskúšať na našej webovej aplikácii www.literatura21.com, kde okrem testu zadarmo nájdeš aj poznámky k tomuto dielu. Registrovať sa trvá iba 1 minútu a aplikáciu môžeš využívať kedykoľvek, a to bez akéhokoľvek poplatku. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni nás podporiť lajkom alebo komentárom. Pre viac takýchto videí odoberaj náš kanál a aby ti prišlo upozornenie o pridaní nových videí, neváhaj kliknúť na zvonček.